Ahojte, K-poperi, otaku a všeobecne všetci milovníci azijských kultúr pri prvej epizóde nášho nového podcastu z dielne Fenejža Events. Aby som trošku predstavila túto formu, tak tým, že je to podcast od milovníkov Ázie pre milovníkov Ázie, tak každá epizóda bude vlastne o niečom trošku inom. Bude sa zameriavať na iné krajiny, možno iné oblasti, ale hlavne to budeme držať pri témach, ktoré nás bavia a zaujímajú. Tí, čo pozerajú toto ako video, tak vedia, že tu nie som sama a ja tu ani sama nikdy nebudem, aj napriek tomu, že môj hlas budete počuť asi najčastejšie. Aby som sa predstavila, tak ja som Alexandra a vždycky tu so mnou bude zo pár ľudí navyše. Minimálne jeden človek, môj kolega alebo kolegyňa z Fenejža Events a nejaký 1-2 hostia. Aby som teda predstavila aj zvyšok dnešnej zostavy, tak za Fenejža Events tu máme Nesu a Veve, ktoré majú na starosti korejskú a K-pop sekciu. Čaute. Ahojte, ahojte. Ahojte. A našimi dnešnými super hostiami, ktorí prijali naše pozvanie, sú Bianka a Oleg, ktorí nielenže aktívne vystupujú, ale aj vyučujú K-pop na Slovensku. Čaute. Ahoj. Čaute. Ahojte. No a ako vlastne toto intro už napovedalo, tak táto prvá epizóda bude vlastne o K-pope na Slovensku, respektíve o tom, ako to bolo kedysi, keď sa to tu rozbiehalo a ako je to teraz. Lebo všetci vlastne 5, čo tu sedíme, máme nejaké skúsenosti s coverovaním K-popu. My 3 za Fenejža Events by sme sa mohli považovať do istej miery za tú starú generáciu. Nejdem to nazývať pôvodná, lebo to by nebol úplne korektný výraz. Nazviem to stará, lebo my sme boli tie generácie, čo si to vyskúšali, keď sa to tu len rozbiehalo, kdežto vy dvaja, Oleg, Bianka, už ste tá novšia generácia, aj napriek tomu, že to robíte už dlhšie. A ja by som tým pádom možno prišla, alebo teda prešla pomalinky k prvému takému segmentu, čo vlastne bude otvorená diskusia. Rada by som sa zamerala na to, že nejaké tie porovnávačky, hej, že ako to bolo, ako si to pamätáme my, hej, versus ako to vnímate vy teraz. Lebo verím tomu, že za tých cca 10 rokov sa veľa vecí pomenilo. Môžeme začať ale niečím jednoduchším. A povedzte nám, Bianka a Oleg, prosím, že ako ste sa vlastne ku K-popu dostali a ako dlho tancujete? Bianka, keďže si slečna, môžeš začať ty. To som chcel povedať, ale... Som ťa predbehla, super. Celkovo k tancu som sa dostala asi keď som mala 10-11 rokov. Vnímala som ho už tak dlhšie a sledovala som YouTube videá, ktoré boli dostupné, lebo tak ešte vtedy internet sa tiež rozvíjal. A nebol k tomu až taký prístup a vlastne jedine, čo som videla, tak bolo, keď sa na základných školách rozbiehali nejaké tie tanečné súbory rôznych štýlov a tiež som sa takto rozhodla pridať do viac takého streetového, čiže tam sme robili hip-hop a rôzne tie streetové štýly a vlastne no takto sa to asi rozbehlo. Tam som chvíľočku pobudla, až kým som sa vlastne nepresťahovala do Bratislavy a tuto to všetko vlastne začalo, čo sa týka K-popu, pretože tým, že som prestala tancovať hip-hop, tak mi ten tanec chýbal a vlastne dostala som sa cez ľudí najprv k anime, potom ku cosplayu. No, to boli ešte časy. 2014 a potom nejak postupne som sa prepracovala k tomu K-popu, lebo ten tanec mi fakt chýbal. Tým, že tuto som sa nerozvíjala. Tak pamätám si, ako vtedy bolo dosť ťažké zháňať ľudí alebo spoznať len tak na ulici človeka, čo to počúva. A to už fakt bol, že úlovok, keď sa to podarilo, keď to bolo úspešné, keď som uvidela niekoho, že mal na batohu odznačik, tak to už som bola taká, že no musím osloviť toho človeka. Bolo mi úplne jedno, kto to bol. Takže tak toto začalo. A vlastne neviem ani ktorý rok to bol. Sa mi zdá, že som mala asi 14 alebo 15. Som založila svoju prvú K-popovú skupinu, akože vlastnú, ešte z Leo, kto pozná z komunity. A tak to vzniklo Y-Crew. A vlastne naša inšpirácia
boli tie skupiny, čo už vtedy tú chvíľku fungovali. A chceli sme byť samozrejme ako oni, tak sme si ich tak idolizovali, lebo tak vidíte ich na stage vystupovať. A je to skoro ako vlastne teraz sledujete korejských idolov. Naozaj by si to prirovnala až do takej miery? Wow. Áno, pretože mala som 15 a videla som v tých ľuďoch fakt obrovskú inšpiráciu. Aj som bola motivovaná niečo podobné urobiť a založiť možno. Ako ja sa ospravedlňujem všetkým, ktorí sú teraz offended tým, že som sa zasmiala. To nebolo uražlivé. To bolo skôr že jemné rozpaky, lebo v podstate vtedy som ja aktívne vystupovala, takže ja si ťa pamätám. Trošku si to vzťahujem aj na seba. Ďakujem, som poctená, že si ma pamätáš, lebo ja mám pocit, že som bola taká sivá myš, ktorú si nikto nepamätal. Pamätám. Čo mi inak ale nevadí. Tak tých ľudí nebolo vtedy veľa, vôbec. Takže mám pocit, že druhú väčšinu, minimálne tváre si pamätám, ak nie mená, že som nebola v osobnom kontakte. Tak no presne takto, ako myšky sme aj my prišli na tú slovenskú K-popovú scénu. A nejak to už išlo, ale vtedy bolo oveľa menej to povedomie o K-popu celkovo na Slovensku. Takže bolo ťažšie zháňať ľudí, nie to ešte tanečníkov, čo sa tomu venujú, alebo sa v tom vidia, že by chceli skúsiť. A viem, že ledva sme boli 3 a potom už nejak sa to nazbieral, že počúvam K-pop a veď tancovala som hip-hop 1 rok, vyskúšam a vlastne takto sa postupne zbierali ľudia, čo chceli tancovať. Super. Tým pádom, ako dlho by si zhodnotila, že čisto K-popu sa venuješ, cca? Presne to nemusíš Počúvam, vedieť. Či tancujem? Tancuješ. 14-15 som mala, teraz mám 22. Výpočty. OK. 7-8 rokov. To je popravde dlhšie, ako som predpokladala. Čo ty, Oleg? Ako si sa ty dostal k tejto magickej ceste K-popu? Fúha, no tak ja si myslím, že to bude pravda, keď poviem, že ja som tu najmladší. Akože aj vekovo, ale určite aj z toho hľadiska, že som v tejto scéne najkratšie by som povedal. Ja som sa k tomuto vlastne dostal v roku 2018 cca približne. Čo sa týka aj tanca všeobecne, ale aj K-popu. Ja som vlastne začínal tým K-popom, viem, že veľa tanečníkov to tak má, že najprv začali K-popom, potom postupne prestúpili aj k iným štýlom, alebo že to bol ako keby ten ich začiatok, počas ktorého sa vypracovali do tých ďalších smerov. Ja som teda začal v roku 2018, kedy sme si proste iba skupina kamarátov tiež povedali, že wow, baví nás tanec, baví nás K-pop, je to celkom super, čo robia, poďme to skúsiť. Vtedy sme sa aj dozvedeli, že existujú také veci ako Anime Show, alebo Comic Salon, alebo Hangukon, tak sme boli aj v tom, že skúsme to teda vystúpiť, hej, že keď je to také inkluzívne, človek za to nič nedá. Prepáč, na sekundu ťa iba preruším. Áno. Pre tých novších, čo by nevedeli, tak Hangukon bol jeden zo starých názvov pre Fenejža Events. Hej. Lore, anyway. Každopádne, hej, takže ono to bude cca takých tých 5-6 rokov, čo tancujem ako celok, ale čo sa aj vlastne venujem K-popu ako celok. Ja som mal vlastne úplne čisto začiatok s tým K-popom, čo bol cca rok, alebo asi rok a pol. A potom vlastne počas toho tancovania K-popu som zistil, že tanec ma veľmi baví, je to dosť zábavné, viem pritom aj vydržať, ale povedal som si, že by som to chcel potiahnuť aj trošku ďalej a možno sa prostredníctvom toho dostať aj k iným tanečným štýlom a iným tanečným kultúram. No a vtedy som vlastne začal navštevovať aj iné tanečné školy, tanečné skupiny a ako keby som z tej undergroundovej tanečnej scény prestúpil do tej mainstream tanečnej scény. Ja som vlastne iba tiež, nie som z Bratislavy, ale celé sa to dialo v Bratislava podobne ako keď je, že Amerika, tam je LA, čo LA je epicentrum úplne že všetkého tanca, takmer v Amerike. Na Slovensku je tu tiež Bratislava a tu je veľmi veľa možností, ako sa človek môže tanečne rozvíjať alebo začať, či už to je aj tým K-popom alebo úplne všetkým. Ja som vtedy vlastne začal chodiť do River Parku a konkrétne do Soul Jamu, kde som začal tancovať hip-hop. To som tancoval asi nejaké 4 roky približne. Počas toho som navštevoval aj rôzne iné otvorené lekcie, navštevoval a učil sa rôzne iné tanečné štýly, či už je to
house, reggaeton, afro, contemporary, aj ballet, jazz, komerčné, no proste všeličo, čo mi prišlo pod ruku, lebo tanec ma fakt bavila, zaujímalo ma všetko ohľadom neho a aj všetky tanečné štýly. Potom po asi 4 rokoch účinkovania tam, čo sme mali rôzne, že spolupráce so slovenskými interpretmi, alebo napríklad s Mikeom Spiritom alebo podobne. Nechcem dávať takto konkrétne shoutouty, ale snáď je to fajn. Neskoro. No, keď tak vystrihneme. Každopádne, hej, tam to bolo, že úplne intenzívne. Ja som vlastne začal tancovať na strednej, až ja som sa to cez základnú školu moc nevenoval. Takže zvládať s tým aj strednú, tak priorita bola trošku inde, ale každopádne, hej, odtiaľ som potom prestúpil do tanečnej skupiny Spicelicious, tá už bola viac zameraná na freestyle a skôr taký experimentálny tanečný štýl. No a potom v tom okruhu, už po tých 4 rokoch tancovania som začal chodiť aj už častejšie do zahraničia za tancom. Začal som veľmi chodiť do Viedne, kde som chodil asi 4-krát do týždňa proste iba tancovať a tiež na rôzne workshopy zahraničných lektorov. Potom už aj do Londýna chodím frekventovanejšie, kde to je tiež keby také komerčné epicentrum, že tanca ako celku na svetovej úrovni, čo už sú aj tanečníci a choreografii pre Beyoncé, alebo Arianu Grande, alebo Justina Biebera a podobne. No a K-pop som stále aktívne praktizoval ako keby počas tohto obdobia, i keď som skôr po tých 2 rokoch to už bolo také trošku pasívne, že bavila ma tá hudba, aj tie choreografie, mal som o tom prehľad, ale nebolo to tak ako teraz. No a potom som vlastne tu, kde som teraz, takže stále na Slovensku a teraz sa tomu venujem až moc. Takže ono to prešlo z takého toho záujmu a hobby už do živobytia. Takže no, veľmi často mám s tým dočinenie. Ale nesťažujem sa, som za to veľmi vďačný, že sa to takto rozvinulo na tejto scéne. A tiež vlastne, čo povedala aj Bianka, tak to podotýkam, že bolo to strašne undergroundové. Už aj vlastne, že keď to sem došlo na Slovensku a že tie prvé cover skupiny, čo tu aj vznikali a že teraz sa to už rozvinulo do takého epicentra, že každý tretí človek si dovolím povedať, že má nejaké dočinenia s K-popom, že ich môžete stretnúť na ulici, máme tu proste aj rôzne obchody a povedal by som, že aj také menšie centra, kde si tí ľudia proste stretávajú a viete, že tam na niekoho narazíte, kto o to má záujem. Takže podľa mňa je dosť super, že sa to takto progresívne vyvinulo do tej sféry. Ale čo je zaujímavé, lebo to som napríklad ja nevedela, že ty si na to išiel pravdepodobne opačne ako väčšina ľudí, čo poznáme. Že väčšina išla pravdepodobne tým Biankyným štýlom, že tancovali sme čosi contemporary ako začiatok a potom sme sa nejak dostali k tomu K-popu a povedali sme si, že OK, wow, tak toto môžem spojiť. A kdežto ty si to mal úplne opačne. Čo by ma ale možno ešte zaujímalo je, že veľa ľudí z komunity kedysi, teraz už pomenej, sa dostalo presne jak Bianka, alebo napríklad aj my ku K-popu práve cez anime. Ty si mal predtým nejakú záľubu v tomto? Alebo ty si proste sa dostal už rovno k tomu K-popu? No toto je dosť také, že interné tajomstvo, ako keby, jak som povedal, že ak som sa k tomu dostal, to je podľa mňa aj strašne vtipné, ale... Nemusíš sa deliť, keď nechceš, nie, akože je to úplne v pohode, ale pozerával som akože anime, ale to skôr také, že Naruto a Pokémoni, nebol som vtedy vyslovene, že úplne fanúšik anime, ale že vždy, keď to išlo v telke alebo na Jetixe, to už asi neexistuje, tak som si to pozrel a bol som akože rád, ale nebol to vyslovene také, že som si sadol za tablet alebo počítač a hľadal akože epizódy anime. Ja som sa cez to dostal, neviem, či to tu niektorí poznáte, ale čo boli, že Nightcore verzie. No, asi už viem, čo to znamená. Každopádne, ale tiež to bolo prostredníctvom jednej kamarátky ešte na základnej škole, ktorá akože to počúvala, ale tam bola ako keby taká pasívna stigma, že všetci to neznášali, keď nevedeli prečo. A z toho nátlaku ja som bol taký, že K-pop fuj, že nikto na to nemá nejaké pozitívne náražky, tak ani ja na to nebudem mať. S tým, že ani som nevedel, že čo to je. Ani som nevedel, že to K je Korea. Až taký som bol nevzdelaný v tomto. No a nejak som na YouTube zakopol tieto Nightcoreové verzie a tam bola akurát, že Nightcoreová verzia I Need You od BTS. Tak ja som to poslal tej kamarátke, že wow, toto znie dobre, že ten K-pop není až tak zlý. No a potom prostredníctvom toho som sa teda dopracoval, že k normálne videoklipom a choreografiám, vtedy som si povedal, že wow, úplne všetko má choreografiu, všetko má nejaký tanec, že to je strašne cool, všetci vedia dobre tancovať a som si povedal, že až ak skúsim. Takže mňa vlastne ten K-pop dostal, že k tancu ako celku, nie že celok
ku K-popu, ale za to som že vždy strašne veľmi, veľmi vďačný, že práve to ma dotiahlo a že mi to dalo. Je to síce klíša, ale taký zmysel do života, lebo však tanec je aj že vec, ktorej sa asi najdlhšie v mojom živote držím, že ma to neprestalo baviť, takže to je môj story, ako som sa dostal ku K-popu, veľmi netradične. Ďakujeme obom za zdieľanie. A teraz si poďme priblížiť túto stranu stola. Aby ako ste sa vy dostali vlastne ku K-popu a k tancovaniu? No, ono to je taká troška funny story tiež aj z mojej strany, lebo ja som sa ku K-popu dostala ešte v roku 2009, čo sú veľmi dávne časy, kedy sme mali na YouTube tak 240 pixelové videá a boli sme radi. A mne to tiež priblížila jedna spolužiačka, ktorá k nám prestúpila na základnej škole. Ona došla s pesničkou od 21 a ja som bola like, wow, to chcem vedieť, čo sa tam deje ďalej. A zrazu som si začala sama potom vyhľadávať tie veci. A dlho trvalo proste, keď som našla vôbec nejakého kamaráta, ktorý sa tiež akokoľvek zaujímal o K-pop, či už to bolo tanečne, hudobne, whatever. V tej dobe to bolo naozaj zázrak nájsť niekoho. Všetci pozerali na teba, že preboha, čo to počúvaš? Daj to odo mňa preč. Áno. A vlastne teda následne cez sociálne siete som sa spoznala s kamarátkou, ktorá tiež počúvala K-pop. Začali sme sa viacej baviť, stali sa z nás dosť blízke kamarátky v tej dobe a po niekoľkých rokoch sme si povedali, že baví nás sledovať tých zahraničných coveristov. Je to niečo, čo by sme možno mohli skúsiť, ale absolútne sme nevedeli ako na to, pretože nebývali sme vedľa seba, sme 100 km od seba. To v tej dobe bolo úplne bežné, že najbližší človek, čo počúval niečo podobné, nebol tvoj sused ani nič podobné. Čiže malo to také strmšie začiatky, ale nejakým spôsobom sme teda skúsili začať tancovať a síce ma to držalo tak z počiatku tak pasívne, že okrem vystúpení sme sa teda tancu už veľmi nevenovali vtedy. Ona teda profesionálne tancovala predtým, ja som mala tiež sem tam skúsenosti s tancom, ale nebolo to nič na veľmi podobnej úrovni, keďže by som to mala nazvať, som bola mažoretka, čiže to je úplne iná sféra. A nejakým spôsobom od 2014, kedy som prvýkrát vystupovala s menšími prestávkami, tancujem doteraz, by som povedala. A taká perlička, prvýkrát som vystupovala práve na našom festivale. K tomu sa môžeme aj pridať. Áno? To sa popravde celkom teším. U mňa paradoxne nebolo moje vystúpenie na našom festivale. Takže ani moje. Sme v tom dvaja. Pardon za tie mikrofóny. Veve, čo ty? Tak ja som sa... nie úplne, že cez anime dostala, ja som sa skôr, je to trošku divné, ale cez J-Rock a Visual Kei dostala ku K-popu. Proste z jednej hudby do druhej hudby. Tiež nejak, myslím, že okolo 2008-2009 to bolo. Dlho som len počúvala K-pop. Potom som tiež narazila na to, že vlastne ľudia po celom svete robia covery na to, aj keď teda tie roky vtedy boli také, že keď vôbec nejaká skupina mala nejaké video, kde bolo vidieť choreografiu, tak sme boli veľmi vďační, lebo to dance practice a podobné veci neexistovali. Maximálne SM Entertainment vtedy. Áno, vtedy si našiel nejaké záznamy natočené na krabicu od topánok z koncertu, kde si ledva vedel, že kto je človek a kto je kus nábytku. To sa nejak pozliepalo dokopy a typoval si, že čo máš vlastne robiť. Ktorý člen si. Aj to. No a vlastne potom tiež chcela som sa trošku tomu venovať, lenže ja bohužiaľ nebývam v Bratislave ani blízko Bratislavy, čiže v mojom okolí to bolo ešte horšie. Nepoznala som úprimne nikoho, kto počúval K-pop alebo by sa venoval niečomu ohľadom Korei. Ale tak
vlastne chodila som do jedného fitka, som si tam cez známosť zariadila takú menšiu tanečnú sieň. A chodila som si tam sama pre seba tancovať, no ale potom už, jak som videla na festivaloch, že chodia ľudia vystupovať, tak som si povedala, že chcem to skúsiť tiež. Akurát, že nemala som moc... Nechcela som moc sama vystupovať, tak som sa snažila nájsť si nejakú skupinu. No a potom v 2015, tuším, som si našla už existujúcu skupinu, ktorí hľadali nových členov, tak som sa pridala. Dlho sme síce nefungovali už v tom zložení, ale teda moje prvé vystúpenie vtedy bolo, neviem, či si ešte pamätá táto staršia generácia Party Úočka. Áno, ten podnik už neexistuje. Vtedy viem, že v 2014 tuším, alebo proste tá prvá party, na ktorú som išla. To bolo tvoje úplne prvé vystúpenie? Úočka? Áno. Wow, tak to tu ja naozaj najdlhšie vystupujem. Ja som predtým bola vlastne na tej party, neviem, či bola rok predtým, alebo v ten istý rok, ale viem, že na jednej party som bola ešte ako cosplayerka a na druhej som bola už vystupovať. Že tam som vlastne potom tak z toho cosplayu aj pomaly prešla na vystupovanie. A vlastne potom som znova sa sformovala nová skupina, keďže tá stará nám nejak už potom nefungovala a vlastne takto išlo a drží ma to doteraz, no. Dokým vládzem a teda dokým moje kosti vládzem. Dokým kosti a klby dovolia. Tak sa snažím, no. No a teda, aby som uzatvorila kruh, tak ja som tu asi jediný zastupca Bratislavčanov. Je to možné. Čo paradoxne nie je až taký veľký rozdiel, hlavne v tom roku 2008-2009, keď som sa ja k tomu dostala, lebo vtedy proste celkovo na internete toho bolo málo, ale ja som sa k tomu vlastne tiež dostala cez anime, J-Rock a podobne. Vlastne mňa kamarátka zlanárila na anime a J-Rock a viem, že ja som nedokázala s ňou udržať tempo, ale že vôbec. Ja som nechápala, kde berie čas, aby to všetko pozrela, popočúvala, ale snažila som sa udržiavať aspoň ako tak v obraze, nech si s ňou mám čo povedať. A jeden deň som takto browzovala YouTubeom storočným a algoritmus mi vyhodil japonskú verziu jednej z pesničiek od 4 Minute. Klasika. A ja som si vtedy myslela, že to je proste J-popová skupina a hovorím si, že toto je cool, lebo algoritmus mi hádzal samozrejme len ich japonské pesničky. Potom som sa dostala, vlastne takto, to bol môj začiatok aktívneho počúvania K-popu, hej, ale asi 2 roky predtým som sa cez nejaký random blog dostala k MVčku Lollipop, čo bol kolab Big Bangu a 21 a k debutovke od 2PM. A vtedy som si povedala, že čo je to za divný jazyk? Kto to môže rozumieť? Kto to môže rozprávať? Fast forward asi 15 rokov a momentálne mám 2 tituly z koreanistiky. Jej mi. Čo irónia je veľmi krásna v živote. No a vlastne podobne ako vy, hej, vyzeralo to super, s kamarátmi sme sa dali dokopy a povedali sme si, že niečo si natrénujeme. A paradoxne som práve zistila, že som asi trošku, klamala som, lebo začala som sa tak zamýšľať, že kedy bolo vlastne moje prvé vystúpenie. Ja som si myslela, že moje prvé vystúpenie bolo na prvej Ondrovej party, čo ale nie je pravda. Tam bolo... Moje úplne prvé vystúpenie bolo vlastne tiež u nás na festivale, v ten prvý ročník, kedy sa dalo vystupovať s K-popom. Takže ja som tu jediný, kto nevystupoval na Áno, ale odpustíme ti to, je to v poriadku. Ďakujem. No a to bolo vlastne... Musíš si to napraviť. Myslím. To je v poriadku. No a hej, to bola vtedy v podstate moja prvá skupina, z ktorej som potom odišla kvôli nejakým akože iným prioritám v živote, ale vychádzame spolu doteraz, takže je to v poriadku. A ja neviem, asi rok, 2 na to som si našla skupinu, s ktorou som vystupovala v podstate do istej miery doteraz. Sice dlhšie sme už aktívne spolu nevystupovali, ale niekoľko z nás to ešte plánuje dať dokopy, pokiaľ nám
klby a kosti stačia. Síce už nie v pôvodnej zostave, lebo aj keď to tak nevyzerá, ja som pri tomto stole najstaršia a rodina a deti nám trošičku rozbili rodinu, teda rodinu. Našu tanečnú rodinu som tým chcela povedať. Biorytmus. Áno. Stretávame sa stále, ale no, pokiaľ deti neodrastú a nenaučíme ich tancovať, tak asi v pôvodnej zostave nebudeme tak skoro. No a tak. Čiže toto boli vlastne moje začiatky, aj keď, no, ako som hovorila, ja už viacej prednášam a organizujem, ako vystupujem, ale chcelo by to vrátiť sa k tomu tancu. Je to tak. Odporúčame. Zdvihnúť vekový priemer na výstupkách. Áno, prosím. Ach bože, ešte deti ako moje. si spomínala ten jazyk, ja som asi rok počúvala K-pop a ja som netušila, v jakom jazyku to je. Absolútne som proste nemala šajnu o tom, v akom jazyku spievajú. Takže ani ty si nevedela, čo to K znamená. Ale Ja som si myslela, že je to J na začiatku, hej? Rok. A pritom som si čítala informácie o tých skupinách, ale nejako som si to nespojila. Neviem, aj vás dám. Že odkiaľ sú. Hej. No a už sme to vlastne načrtli, že naše začiatky boli možno trošku kostrbatejšie, lebo dance tutoriály neexistovali svojím spôsobom, alebo sme si ich robili sami. Prípadne sme čakali, kým nejaká dobrá duša si nedomyslí, čo sú to za pohyby a nenatočí dance tutoriál. Pamätáte si aj vy, že by ste vaše začiatky mali takéto kostrbaté, alebo už keď ste na to nabehli, tak už boli tutoriály? Boli veľmi málo za mňa. To bolo fakt iba, ak sa pošťastilo. Ale našťastie... Poviem teraz za Leu, ona je taká, že vidí a vie a hneď ukáže, takže v tomto akože sme sa vedeli hýbať ďalej. Ale čo sa týka YouTube, úplne minimálne. A Mirror to už vôbec. To si musela stiahnuť software a preklopiť to v software. No, ja som tu, akože aj tým, že si myslím, že som tu teda najmladší v tejto scéne a sfére, by som povedal, a najkratšie, tak aj za mojich začiatkov vlastne tie tutoriály neboli až tak moc rozšírené. Tam je tiež taká vec, že všetci sa vždy snažili, myslím, že je to tak, keď to poviem, že učiť ako keby buď od tých tanečných praktisov, alebo od živých vystúpení. Tie zrkadlové verzie tiež je pravda, že až tak moc neexistovali, že sme si to museli vždy preklopiť, alebo tí, čo si to radi sťažovali, bolo, že si to nepreklopili a iba sme si prevracali všetky tanečné kroky na mieste a keď sme videli, že ide ľavou, tak sme išli pravou. Takže to boli tiež... Máte radi výzvu. Je to pravda. A komplikovať si život. Dobrý challenge vždy treba. No ale to bolo ako keby učenie sa teraz týchto videí, ale aj v tej dobe, keď som ja začínal, nebolo moc rozšírené, že boli vlastne tanečníci na YouTube, ktorí robili také 30-minútové tutoriály, že proste vyslovene myslím, že boli iba traja. Doteraz si pamätám takú jednu babu, od ktorej som sa učil Boss od NCTU, čo proste ako keby naučila celý refrén, išla po častiach, potom spomalne a všetko, že takto tutoriály tiež neexistovali až moc, no a samozrejme vtedy pixelové verzie, to bola tiež klasika, alebo keď to neboli až také populárne verzie, čo mali vlastne iba záznamy zo živých koncertov, ktoré mali 240 pixelov, ktoré sa nedalo odzrkadliť, kde aj ešte tiež to boli iba, že fancamy na konkrétnych idolov a nebolo to záber na celú skupinu, tak s tým bolo vlastne najlepšie pracovať. Priestorovka 0 bodov, že? Hej, teraz je to na mňa oveľa lepšie tým, že K-pop, vďaka Bohu, asi keď to poviem, že každým rokom sa viac rozvíja, každým rokom je tu aj viac ľudí, ktorým sa to páči, tie vekové rozsahy tiež sa stále zväčšujú, že už to nie je iba mladšia generácia, už to aj že starší ľudia, aj nad 50, ktorí to počúvajú a tým sa prirodzene rozvíjajú aj tieto veci, čo sa už týka tých tutoriálov, že vlastne Mirrored, máme, neviem, či tu pozná niekto Black Cat na YouTube, čo robí Mirrored videa, no tak to je už úplne go-to, tam vždy postujú, že niečo vyjde. A tieto YouTube tutoriály tiež fungujú, že prostredníctvom TikToku vlastne, že stačí, že scrollujete a tam je človek, čo je taký, že naučte sa so mnou choreografiu za 5 minút. Takže dnes je to už strašne rozšírené, ale neviem, ja napríklad stále osobne preferujem sa učiť od ako keby originál skupiny, lebo problém v týchto tutoriáloch bolo vždy, že ak keby už to není tá originálna choreografia, ale je poňatá druhou partiou, tým pádom niektoré kroky a niektorá interpretácia tých krokov môže byť trochu skomolená
a veľmi často sa stávalo, že keď sme sa aj stretli ľudia, ktorí sa to učili od Original Dance Practice alebo skupiny a niekto, kto použil tutoriál, že to bolo veľmi rozličné, dokonca až, že to bola úplne iná choreografia, takže... Áno, ja si sama pamätám, že my sme fungovali tiež, ako hovoríš, že stiahli sme si Original Dance Practice a ten sme si proste preklopili alebo spomalili podľa toho, ako bolo treba. No a to bola tá najväčšia sranda, hej, lebo ty, presne jak si povedal, chceš ísť čo najpodobnejšie originálu, no a potom je tu skupina Infinite, všetci ich ľúbime, my sme ich tancovali niekoľkokrát a tam, keď si to spomalí, že začneš ich analyzovať člena po členovi, tak zistíš, že každý ide tú choreografiu úplne inak. Ale že úplne. A tam aj krásne vidíš, že kto sa to naučil, že pred mesiacom, a kto sa to naučil, že za 5 minút a odkúkáva to od niekoho iného. Ale Saši, toto sú nie len Infinite. Úprimne, keď začneš analyzovať naozaj tie choreografie, hlavne z tých starších skupín, alebo teda z tých skupín, kde majú trošku vyšší vekový priemer, tak každý ide úplne ináč, lebo vždy tam je člen, ktorý je zameraný na tanec, vždy tam je člen, ktorý v tom tanci nevyniká toľko a je hlavne main vocal alebo niečo, čiže keď si to naozaj porovnáš, tak každý ide ináč tie choreografie. Ja si pamätám pri Monsta X strašne rozdielne chodili. Áno. Ja som to samozrejme nemyslela špecificky na jednu skupinu. Spomenula som ten náš milovaný Infinite práve kvôli tomu, že my sme išli niekoľko choreografií od Infinitu a na nich sme sa zabávali najviac, ale samozrejme je to rovnaké pri všetkých. Nie sme stroje, nedokážeme ísť všetci úplne rovnako. Čo som sa ale chcela spýtať, Veve to tu už načrtla, že aké boli vlastne tie začiatky trénovania tej choreografie versus ako je to teraz. Hej, Veve povedala napríklad, že začínala v posilke, hej, že došla do posilky pred zrkadlo a tam začala trénovať. U nás to napríklad bolo, že náš prvý training space bola zrkadlovka v Dome kultúry Dubravka a potom sme to dotiahli až na internáty Univerzity Komenského, hej? Kde bola tiež zrkadlová miestnosť, ktorú sme si prenajímali. Ako ste to mali napríklad vy? Alebo doma len pred zrkadlom? Veľmi pilne a veľmi dlhý proces hľadania nejakej sály po internete. Nie je to ešte zrkadlovej, len sály na tréning. A vlastne keď už sa našla, tak... väčšinou teda Lea sa naučila nejakú časť a potom nás to preučala a potom sme to spolu vlastne čistili, kontrolovali, či je všetko správne. A keď tak sme išli ďalej spolu a nejak sa to potom ako pucle poskladalo. Takže za mňa asi takto. A tak aby sme samozrejme ušetrili čas, lebo prenajom miestnosti tiež nebol najlacnejší, hlavne keď ste boli na stredných školách, tak od rodičov peniažky, takže nedalo sa to len tak vonku a to zrkadlo je tam fakt potrebné na to, aby tam bola tá veľmi dôležitá časť synchronizácia vlastne všetkých tanečníkov. Takže nejak pomaličky, ale isto to išlo a potom vlastne počase, ako som odišla z Y-Crew a prišla som do Omega Ace, čo som bola vlastne z Veve, tak tam už bolo všetko poriešené a som tam bola len ako také babetko, že najmladšia mám inak taký pocit. Takže bolo už postarané a som sa len učila od starších, ako to povedať. Takže sa to tak o dosť zjednodušilo. Ja iba na margo tohto by som podotkol, že úplne prvé vystúpenie, ktoré som videl na kone, bolo tiež Omega Ace a vystupovali Pirate King a vtedy som tiež začal idolizovať coveristov a boli jedna z mojich veľkých inšpirácií, takže za to ďakujem. Každopádne, hej, no my sme tiež tie začiatky nemali najľahšie, tam to vlastne bolo, že my sme trénovali, lebo jedna kamarátka z skupiny, v ktorej sme boli, tak jej mama vlastnila malú yoga sál, podotýkam veľmi malú. To bolo také, že 2x5 metrov, ale boli tam zrkadlá a všetko vlastne potrebné na naučenie sa choreografie. Takže my sme trénovali tam vždy raz do týždňa, iba keď to bolo sprístupnené. No ale potom, keď už vlastne sa táto naša skupina rozpadla a ja som išiel do ďalšej, tak tam už nastal čas na prenájom sál a vlastne už aj
rozdávanie financií a vlastne už tam boli aj tie finančné náklady nie iba na kostýmy, ale aj na tú sálu, keďže sme si to museli vybavovať. Tiež to hľadanie priestoru nebolo najľahšie, lebo už aj vtedy, keď sme hľadali, tak to bolo také, že všetky sály v Bratislave boli nesmierne drahé a to teraz, keď je inflácia, i keď kontradiktne sa mi teraz dá, že nie sú až tak drahé, ako boli vtedy, že tam som videl aj salu, že hodina 60 eur, čo bolo nereálne a to nebolo ani nejaká, že sála v centre Bratislavy, alebo podobne, to bolo, že fakt niekde preč, nejaká plesová. Takže tie finančné náklady už začali byť väčšie, že sme sa museli skladať. Samozrejme, maminka zafinancovala, takže ďakujeme našim rodičom. Áno, že nás takto mohli podporovať pri našich koníčkoch a vášni, takže tam už tie finančné náklady boli trošku extrémnejšie. No a vtedy ja som mal, že strašne dlhú pauzu, takéto problém, že hľadanie sál, to už pre mňa neexistovalo, keď som začal tancovať v skupine a v tanečných štúdiách, tak tam to proste, to ma absolútne netrapilo asi, že 3 roky. Akože mal som prehľad o tanečných štúdiách v Bratislave, čo existujú o všetkých, ale takto, že tá rentabilita a tie priestory, tak to som až tak moc neriešil už. Ja sa preto pýtam, lebo pamätám si, pár rokov dozadu to bolo na našom festivale v rámci súťaže tanečnej. Nejaká novšia skupina, nepamätám si bohužiaľ vôbec názov, neviem ani, či ešte stále vystupujú. Ak si spomeniete, že ste to vy, tak kľudne sa nám ozvite. Kreditneme. Ale pamätám si, že vtedy sa ich náš moderátor pýtal na súťaži, že ako vlastne trénujú oni. Ako sa dávajú dokopy, lebo povedali, že každá býva niekde úplne inde a stretnú sa tak 1-2 krát pred tým samotným vystúpením. No a oni povedali práve toto, že prenájom sál je drahý alebo nemáme dostupný, prípadne sme strašne ďaleko od seba. Takže my sme to vymysleli takým spôsobom, že my sa stretneme proste 2-3 hodiny pred festivalom, ideme pred Lidl alebo pred nejaký nákupný dom a tam v odraze vlastne sa sledujeme, že či ideme správne, že využívali v podstate obchodný dom alebo tie sklenené tabule obchodu ako svoje zrkadlo, čo bolo tiež akože veľmi kreatívny spôsob riešenia problému. Ono sa to dá. Hej, my sme takisto trénovali, keď som sa prvýkrát dostala do skupiny, pretože my sme síce mali jednu salu, lenže to bolo také, že prišli sme tam a keď nebola prázdna, že tam niekto bol, museli sme ísť preč. A vtedy to bolo tak, že bola jar, leto, že dalo sa byť vonku, tak my sme išli pred Dom umenia, doniesli sme si reprak, tam sme si pustili reprak a v odraze sme sa učili choreografie. Lenže potom už bol problém s tým, lebo nás prišla vratnička takže to bolo také, že ideme tam rýchlo skúsiť, dokým tam nikoho není, dokým tam nikoho nevyrušíme a potom ale po hodinke 2 Vlado prišiel, vždy nás odtiaľ vyhodil, ale tak mali sme aspoň nejaké zrkadla. No. Áno. Ja by som na to tiež dal iba detail, že to není iba problém K-pop coveristov a coverovej scény, čo sa dial. Jedni z najlepších choreografov na Slovensku tiež vznikli takto, že pri vitríne pri Eurovej, určite všetci viete kde, takto vznikali choreografie a podobne, takže to je taký go-to spot pre všetkých, keby ste chceli. Teraz by som prešla možno k inej téme, ale v podstate sa dotknem toho, čo už Oleg spomínal, a to je tvorba kostýmov. V podstate všetci sme nazvime to tak pre zjednodušenie, že všetci stále vystupujeme. Zároveň vy, aj keď ste kedysi v tých začiatkoch nevystupovali, tak ste obaja povedali, že videli ste minimálne tie skupiny, ktoré vtedy začínali a akým spôsobom vystupovali a riešili kostýmy oni. Alebo teda my. Naši idoli. Doteraz. To je pekné. Vôbec tak nie, ale je to pekné. Ako by ste zhodnotili, že sa zmenil prístup skupín k tvorbe kostýmov? Máte pocit, že by sa teraz možno tie skupiny viacej, nazvieme to, že hecli a viacej sa sústreďovali na tú tvorbu kostýmov, alebo práve, že máte pocit, že trošičku to zlenivelo a možno sa neberie taký dôraz na tie kostýmy ako na ten tanec? Bianka prikyvuje, ale neviem na čo. Môžem začať. Ja vidím veľký rozdiel oproti tomu, čo bolo a čo je teraz. Keďže vtedy aj tá hudba, aj tie videoklipy mali úplne iné kostýmy, čo sa týka napríklad 21, také viac extravagantnejšie. A fakt ich trebalo kraftiť, že nebolo to niečo len, že dám si mečujúcu mikinu teplačky a je to super set a idem v tom vystupovať ako teraz.
Takže si myslím, že aj tie skupiny vtedy si viac dali záležať na výrobe kostýmov, lebo predsa chceli byť presne, alebo čo najviac sa podobať tým idolom. Takže aj čo sa týka tanca, aj čo sa týka kostýmov, tak vlastne obidvoje. Nebolo to, že tak menej, že menej na tú tanečnú stránku dbali a viac na kostýmovú, tak viac vybalancované mám pocit, že to bolo. A niekedy fakt sa dávali šiť tie veci na mieru a ťažko sa zháňali určité materiály. Či na internete, či normálne v meste. A teraz mám pocit, že je to viac o tom tanci, s tým, že kostýmová stránka trošku tak je na ňu zabudnuté, alebo sa rieši úplne na poslednú chvíľu. Ale zase súhlasím s tebou v tom, že teraz už vlastne ani nemusíš nutne riešiť tie kostýmy, lebo veľa práve, že tých interpretov má tak všeobecné oblečenie, že ty nemáš moc čo replikovať, lebo v podstate to, čo oni majú na sebe, tak ty máš doma v skrini, ako si povedala. Ideš ty? Nie, môžeš kľudne. Nie, ja len za mňa teda, že ja som vždy bola taká trošku, jak to povedať, ako bývalá cosplayerka, tak puntičkárka na kostýmy. A u nás to kvázi dodnes tak funguje, že nech idem s kým chcem tancovať, či už ideme ako skupina, alebo či idem len s niekým duo, alebo niečo. My keď sa dohadujeme trebárs na choreografii, jasné, že vyberáme choreografiu podľa toho, či sa nám páči song, či sa nám páči choreografia, ale potom hneď ak sa dohodneme, tak sa snažíme rovno riešiť aj kostýmy, že toto bolo v klipe, alebo toto bolo na vystúpení, je to zohnateľné aj skrz ten materiál, lebo naozaj to sú nie len, že veci je ťažké tu zohnať, ale aj materiál, všetko. Čiže my vždy pozeráme na tú choreografiu ako na celý kvázi performance. Takisto si všímam, možno ten prístup sa troška zmenil v tom, že my sme, tí starší generácie to brali, ten K-pop cover dance nie toľko ako tanec, ako roleplay. Že brali sme to, áno, je to choreografia, ktorú napodobňujeme, napodobňujeme výrazy, napodobňujeme lip-sync sa učíme, napodobňujeme kostýmy, niektorí zašli tak ďaleko, že vlastne sa potom celý kon nazývali tými menami, koho kamerovali, áno. Ale akože to je prosím pekne akože temné zakutia mojej minulosti. Toto je pre mňa nová informácia. Buď rád. Naozaj, tak toto niekedy fungovalo, už jasne tak nie je, ale teda, čo ja som si všimla teda z môjho hľadiska, že my keď sme chodievali a teda akože nie len moja skupina, ale teda my staré skupiny, či sme išli na showcase, alebo či sme išli na contest, vždy sme riešili tie kostýmy nejako, že nebrali sme tak, že showcase je dôležitejší, tak dáme len ten kostým alebo niečo. My sme išli s tým, že máme celý performance, chceme, aby ten performance mal taký ten celok, že aby to bol kvázi aj cosplay, aj roleplay, aj tanec v jednom. Čiže dnes mám pocit napríklad, že v prvom rade si dávajú skupiny záležať, že aby mali kostýmy keď tak na súťaž a že už ten showcase je taký, že veľa ľudí si to ide skôr len odtancovať. Akože hovorím, že to je ten skôr generačný rozdiel, ako to nazvať. Môže byť, ale ja to... Dobre, neviem, ako je to presne teraz, lebo jak bol COVID, tak som sa nejak aktívne nezapájala, ale viem, že tesne pred COVIDom to bolo veľa aj o tom, že napríklad na showcase išlo veľa nováčikov. Vyskúšať si to bez stresu, alebo teda bez stresu. Stres mali, samozrejme. Stres je vždy. Doteraz si pamätám Warrior Angels, keď prvý raz došli vystupovať k nám Angel Warriors. Pardon. Ježiš, prosím. Áno, ľúbim vás, ste zlaté a nezabite ma, prosím. Ja si doteraz pamätám, jak došli k nám na festival. To bolo, aspoň teda myslím, že hovorili, že to bolo ich prvé vystúpenie. Oni mohli mať vtedy asi 11-12 rokov. Asi aj fakt mali. Asi áno. A ja si pamätám, že ja som tam za nimi došla a upokojovala som ich, že to je v poriadku, to dajú, že všetko to je super. A neviem, či to u nás aj celé vtedy nevyhrali. Tretie sa mi zdalo, ja som bola v áno. porote vtedy a mám pocit, že tretie boli. Akože, že prvé vystúpenie a mladé. Len viem, že veľa ľudí vtedy hovorilo práve to, že showcase je nesúťažný, tak si to prídu vyskúšať, lebo boja sa ísť na ten contest, alebo nevedia,
či vôbec majú tú odvahu dlhodobo vystupovať a preto ešte nechcú toľko financií do toho dávať. Čiže aj v tomto som kedysi videla, nie že problém, ale ten skôr fakt. Neviem ale, jak je to teraz. Akože ťažko povedať, ono to je podľa mňa individuálne. Ja viem napríklad, že niekedy, aj keď sa bali tí ľudia ísť, tak išli a robili si kostýmy s tým, lebo si povedali presne, že chcem vyzerať ako ten idol, chcem sa vžiť do jeho kože a podobne. Hej. Dnes hovorím, ja ťažko budem za dnešnú mladú generáciu hovoriť, ale možno, že majú proste iný pohľad, že v prvom rade ide o tú choreografiu, o ten tanec, hej? A že ideme si akože spraviť tanečné vystúpenie, ale akože s tým, že je to niečo nové, lebo proste je to K-pop, nie je to proste normálny pop alebo niečo. Je to iné v tom, že reálne tá choreografia tam existuje, že si nevymýšľajú, že stále akože sa učia podľa už niečoho existujúceho a stále to berú ako hlavne tú tanečnú časť. Ja si myslím, že toto je ten rozdiel skôr. A zase musí sa im aj uznať v tom, že v porovnaní s tým, ako vyzerali choreografie za našich čias, sú teraz komplikovanejšie, sú prepracovanejšie. Už to nie je také, nenazvala by som to nutne, že postavanie na mieste, ale hlavne dievčenské skupiny mali kedysi veľmi jednoduché tie choreografie a naozaj bolo to jednoduchšie aj na techniku. Hej. Teraz chápem, že tie choreografie sú komplikovanejšie, prepracovanejšie, preto aj vidíme, že aj tie liveka sú viacej o lip-syncoch ako o reálnom spievaní a preto asi sa viacej sústreďujú aj na toto. Ja som si všimla, že z K-popu, alebo teda z dievčenských skupín sa vytratili vysoké podpätky. Čo je ale super. Čo je super, áno, lebo my sme tiež vystupovali na ihličkách, na dobre takom hýbajúcu sa stage, alebo ako to nazvať a poviem vám, akože na to, že tá choreo nebola taká ťažká, tak ako bol to zázrak udržať sa tam. Áno. Takže my sme raz dostali odpor od Tivina Dané, že prečo sme došli v takých ihličkách vysokých na pódium. A to ešte nevedeli, že 2 týždne pred vystúpením sa jednej z nás na tréningu zlomil podpätok. Áno, my sme si vytkli členky na generálke. Viackrát. Vďaka tomu krásnemu stageu. Ale akože this is what you call commitment. Tak. Ja by som k tým kostýmom asi ešte dodal, že to, čo vlastne povedala Veve a celý ten aspekt toho postavenia sa do tých rolí je vlastne veľmi pravdivý, keď som sa nad tým nikdy nezamýšľal, ale zažil som si to ešte aj ja a vlastne moja skupina, že my sme sa rozdeľovali podľa toho, kto by vedel najviac a najlepšie daného člena stvárniť a vlastne prichtím sa, že v tomto aj ja stále rozdeľujem moje decka, že konceptuálne, že kto by sa na každého člena najviac hodil, že či už by to z toho výrazového alebo toho takého hereckého hľadiska mal najľahšie a potom respektíve aj z toho tanečného. Ale určite by som aj vlastne na záver tejto aspoň malej podkategórie povedal, že celý ten aspekt toho K-pop coverovania a nás ako coveristov vždy bol a bude hej, vlastne to slovo, to coverovanie znamená čo najlepšie sa podobať originálu a čo najviac ho identicky stvárniť. To je celá tá pointa, ktorá vie niekedy aj ľuďom uchádzať, podľa mňa však aj Veve, keď býva v porote, tak tiež si to vie všimnúť, aj ja som si to často všímal, že vlastne našou úlohou není iba dobre tancovať, aj dobre sa tváriť, lipsynkovať, mať dobré kostýmy, úplne všetko napodobniť čo najlepšie. Z toho kostýmového hľadiska, tu sa musím priznať, že ja som taký menší problém momentálnej komunity, lebo ja dokážem všetko, čo sa týka už choreografie, tanca, réžie alebo podobne, ale kostýmy boli vždy moja najslabšia stránka, to som nechával na ostatných. Našťastie sa táto scéna vyvinula do takej sféry, že Datka Gabrišová, to je druhá, to je moja kolegynka, ale Datka Gašparová, shoutout, tak ona je naša kostýmerka, takže už sme sa dopracovali do tejto sféry, že máme kostýmerov, čo sa iba týmto zaoberajú, lebo je to fakt, že ťažká práca, všetko šiť, navrhovať, pozrieť, ktorý kostým sa najviac hodí. Tiež ešte, aby to ladilo s každým členom, že každý sa cíti komfortne. Každý človek má aj iné telo, každý je s niečím iným komfortne. Niekto nechce ukazovať toľko veľa pokožky a podobne. Niektorým sa nekomfortne hýbe v tom typu oblečenia, takže strašne je to veľká robota. Až na to musí byť podľa mňa zvlášť človek, lebo takto ako skupina ešte aj týmto sa zaoberať, to vie byť strašne veľa. Ale hej, je to fakt, že tiež je to umenie. K-pop v dnešnej dobe si už myslím, že je viac vlastne braný ako tanečné umenie, ako performatívne umenie, ako celok, čo
vie byť aj zle, aj dobré podľa mňa. Určite je to viac inkluzívne a prístupné iným ľuďom, ale myslím, že tam ten problém, že trošku uchádzame z tej našej pôvodnej role, ktorú sme mali už od začiatku, keď sa to sem prinieslo, keď sme to vlastne všetci robili. Ale určite preto som zastanca takýchto vecí, že čo sa týka aj tanečných súťaží a KVF, ktoré máme, takže vlastne dosadiť kvalifikovanú porotu, aby tá porota vedela vytknúť aj toto, lebo KVF vlastne celé podmienky má, iba že 70% je výraz, čo je podľa mňa šialené, a 30% je, že všetko ostatné, do ktorých sa musí zmestiť ten kostým, tanečná technika, choreografia, synchronizácia, čo je nemysliteľné, ale na to je podľa mňa dobré mať kvalifikovaných ľudí, ktorí vedia vytknúť už všetko, čo tiež iba je vlastne ďalšia sekcia toho, aké je to ťažké byť dobrým porodcom podľa mňa, lebo musíte myslieť, že choreografia ako aspekt synchronizácia, tanečná technika, ešte aj tie kostýmy, make-up po prípade. Niektorí idú aj do takých extrémov, že si farbia vlasy pred vystúpením, čo ja som nikdy nemal takéto odhodlanie, takže veľmi obdivujem všetkých, čo to robia. Že ide tancovať Karinu a prefarbí si vlasy na červeno, to je za mňa veľmi veľký rešpekt. Ja som peroxidovala vlasy, mojim vlasom sa to nepáčilo. Hej, takže za to veľmi veľký rešpekt, ale hej, tie kostýmy sa tiež menia trošku, ale tiež, že tam je rozdiel, podľa mňa je to aj tými K-popovými generáciami, že táto, už 5. generácia, chcel som povedať 4., že tam už to tanečné spektrum je také, že všetci sú dobrí, všetci majú synchronizáciu, takže všetci sa podľa mňa aj tým pádom viac zamerajú na ten tanec, čo je prirodzené, nemôžeme to moc obviňovať a tie kostýmy a všetko ostatné ide do úzadia. Ale zase sú tu skupiny ako 80s, čo tiež sa tam deje to isté, že každý tancuje úplne inak a tento problém, by som to nazval v úvodzovkách, stále pretrváva aj v nových generáciách. Áno. Čiže v podstate to môžeme zhrnúť tým, že v podstate áno, teraz sa na tie kostýmy toľko nezameriava práve kvôli tomu, že tie samotné skupiny ti nedávajú toľko priestoru, ale keď chceš, vieš si nájsť aj skupinu, kde sa to dá a vieš sa vyhrať pekne s tými kostýmami. Zároveň veľmi obdivujem každú skupinu, ktorá si ešte v dnešnej dobe kraftí a šije tie kostýmy. Nemyslím to ale v zlom. My sme tu viacejkrát spomenuli, že áno, my sme museli šiť a upravovať a kraftiť. Tým sa ale nechceme chváliť. To je skôr poukazovanie na to, že kedysi sme nemali na výber. Hej. Tam si nemohol kúpiť kúsok kostýmový, ktorý sa podobá na ten originál, lebo buď to nebolo vôbec dostupné, alebo to bolo strašne drahé, prípadne ti to zastavili na colnici a nestihlo ti to prísť, alebo to proste trvalo tak strašne dlho, že naozaj, ak si sa rozhodol naučiť choreografiu 2 víkendy pred konom, tak proste nie je šanca. A to je vlastne, to bola naša realita. Samozrejme, líšilo sa to od skupiny ku skupine, ale my konkrétne sme boli schopní sa naučiť choreografiu vyslovene, že víkend 2 pred súťažou a ísť na súťaž. A fungovalo to, akože zavreli sme sa na 2 víkendy od rána do večera, nepreháňam, od 8 ráno do 8 večer do zrkadlovky a išli sme si bomby, ale bola to sranda a nakoniec to aj celkom slušne vyzeralo. Hej. Teraz napríklad sa to tiež mení, čo je ale super, lebo ľudia to už považujú, už si nutne nedávajú toľký stres a toľký adrenalín k tomuto, že už si to viacej rozložia a je to taký ten pravidelný koníček, čo je tiež super, lebo nie je to, že z 0 na 100, ale ľudia majú, alebo tie skupiny majú pravidelný pohyb, socializovanie s ľuďmi, čo majú rovnaké koníčky a podobne. Ja by som sa ale možno ešte vrátila k jednej veci, ktorú tiež už tu Oleg trošičku sa jej dotkol. My sme úplne jak tenisoví hráči. Niečo načnem, ty to rozvinieš. Ale to navzájem, no pozrite sa, nie sme super tým. Jak nám to tu krásne kolaborácia. Áno, môžeme nejakú potom dať a potom ma budete zbierať po vystúpení zo zeme, prosím pekne. Chcela som trošičku sa dotknúť tých TikTokov. Lebo, a nie len nutne tých TikTokových coverov, ale aj rôznych tých TikTokových challenges. Lebo teraz v podstate, ako náhle vyjde skupine nejaká nová pesnička, tak oni si spravia 1 500 000 TikTok challenges, ktoré nemusia byť nutne presnou kópiou tej choreografie, ale napríklad to zjednodušia. A tým pádom by som povedala, že ľudia majú dostupnejšie tie covery, aj keď nie je možno v originálnej podobe,
Máte pocit, že by to pomáhalo možno ľudí trošku viacej motivovať na ten tanec a na ten K-pop? Za mňa určite, pretože čo sa týka tanca, tak nie každý má taký ten level, že pozrie sa na toho idola a dokáže zvládnuť ten originál. A tým, že oni to zjednodušia a stále sú to predsa oni, tí idoli, že to nespraví niekto iný, tak ľudia sa stále chcú podobať, stále to chcú skúšať, takže podľa mňa len dobre, že naozaj dobrým smerom to ide. Ja, keby som v skratke, posnažím sa fakt iba veľmi v skratke, lebo toto by podľa mňa vedel byť, že celá podcastová epizóda. Ja som o tom na strednej chcel aj vlastne písať odbornú prácu, čo bolo, že ako vlastne TikTok vie degradovať a trochu znižovať tanečníkov a tanečné umenie ako celok. Je síce veľká pravda, že tanec sa stáva veľmi komerčným, ale už komerčným do takého hľadiska, že dnes tanečníci, ktorí vytvoria fakt, že fantastický projekt, dajú sa tam veľa námahy a aj tá choreografia je veľmi kvalitná, nemajú taký úspech ako niekto, kto robí úplne niekedy až primitívny TikTokový challenge a prerazí tým do sveta. Podľa mňa je to určite super, nakoľko aj ako Bianka povedala, je to viac prístupné iným ľuďom, je to ľahké na zapamätanie, ale je tam zároveň aj ten aspekt, že ono je to tvorené tak, aby to malo komerčný úspech, aby to ľudí namotalo, aby to namotalo aj ľudí vlastne, ktorí o to nemajú úplne až taký záujem, ale zároveň je tam podľa mňa ako keby trochu aj tá degradačná funkcia, že ten tanec, samozrejme to není ako keby iba, že teraz 5. a 4. generácia K-pop skupín, to sa môže úplne líšiť, ale je to také, že už ten tanec ako fakt, že vysoká forma umenia trošku upadá na takú primitívnejšiu vec, čo bola celá tá pointa, že TikTokoví tanečníci versus reálni tanečníci, ktorí urobia iba 2 osmičky rukami a nazývajú sa takí si tanečníci ako niekto, kto to fakt, že robí profesionálne a živí sa tým, takže každá minca má 2 strany, podľa mňa je to aj veľmi dobré, ale vie to aj trošku uškodiť, nie iba im samozrejme, ale ako tancu, ako všeobecne. Áno, celkovo kvalite toho umenia. Hej. Ono je troška škoda pri týchto aj TikTokových alebo Instagramových reelskách to, že človeka potom moc nevabí, ale to neláka to učiť sa celú choreografiu, ale len čisto tieto refrény. Ako na jednej strane, že v rámci takéto tanečnej školy to je super, že človek si vyskúša rôzne štýly, pretože K-pop, tam naozaj každá skupina má svojský štýl, úplne akože naozaj je tam to spektrum, ktoré každý môže vyskúšať. Na druhej strane my minimálne, stará generácia nás stále drží takéto, že radi by sme spravili fakt akože perfektný cover na celú pesničku, ale viem, že moc sa to v dnešnej dobe neoplatí, lebo už ľuďom sa nechcú ani tie celé covery moc pozerať. Naozaj, že už to je skôr o tom, že tie želado sa preslaví cez TikTok alebo cez Instagram, že možno potom akože tí ľudia si na to kliknú. Ale aj tie ako normálne covery už skoro vôbec ani nevychádzajú, už skôr všetko len public challenges, keď už, ale aj tie public challenges sú tiež už o tom, že skôr, že ktorá skupina je cez sociálne siete známa, tak akože na ňu si kliknú skôr ľudia. Takže hovorím, toto je tiež taká vec, že trošku je škoda tých TikTokových tancov, že uberajú také, to povedať, že naozaj, že sa tam väčšinou sústredia len na ten refrén, pritom tá choreografia veľakrát je tam v celej tej choreografii veľa dobrých partov alebo veľa dobrých proste častí. Aj lepších, alebo také tie point dance alebo proste podobné veci. A napríklad takí ľudia, ktorí až tak ten K-pop nesledujú, že napríklad ho sledujú len cez tie challenges, tak ani netušia, že je tam aj niečo iné, proste, že naozaj, že tie skupiny dávajú námahu do celých tých choreografií, nie len do toho refrénu. Áno. No a keď sme teda pri tomto natáčaní videa, tak sa mi naskytá jedna otázka. Ako by ste to zhodnotili? Na čo sa sústreďujú cover skupiny na Slovensku viac? Myslíte, že idú už viacej tou cestou robenia coverov na internet, alebo sa viacej sústreďujú na tie live vystúpenia a súťaženie? Dobre, môžem teda pre zmenu, začnem teda ja. Tiež to podľa mňa veľmi záleží od koho, čo ja viem konkrétne povedať za našu skupinu, tým, že my aj vlastne fungujeme proste pod komerčným epicentrom, že River Park, ktorý má vlastne rozsah až do celého sveta a je veľmi aj komerčne ovplyvnený. My sme vlastne aj prvá show skupina pod River Parkom, kdež Soul Jam a Wave, čo sú vlastne streetová a klasická sféra, sú súťažné skupiny. My sme čisto robení na show, čo podľa mňa je aj taký zmysel K-popu viac menej, že tie súťaže ako K-pop World Festival až od 2011 vznikli.
že vlastne není tam ani taká veľká možnosť súťaží, aj keď teraz samozrejme všetko sa šíri a rozrastá. Každopádne my sme určení viac skôr na také, že showky, eventy, živé vystúpenia. Samozrejme nemyslím si, že to uberá úplne takú hodnotu, že menej kvalitné kostýmy alebo choreografia, práve že ľudia si na tom dajú aj viac tak záležať. My sa viac uberáme týmto smerom, len tam si myslím, že problém kedysi K-pop challenge, alebo teda cover videa in public, alebo teda na verejnosti na Slovensku boli a fičali, veď Omega Is aj veľmi často vydávali videá. To bolo také gro, že oni boli podľa mňa v tomto, aspoň ja si ich tak najviac pamätám, že tam to išli, potom prišiel samozrejme COVID, tam to už upadlo, len tam veľmi vie podľa mňa ubližiť aj tá stigma, čo sa týka každého štátu a ako keby aj ten problém a keby nenávisť, ktorú si tí ľudia vedia zažiť na uliciach. To sa nemusí týkať iba K-popu všeobecne, ale celkovo, keď ľudia uvidia skupinu ľudí tancovať na ulici. Niekedy stačí, že uvidia, že držíš kameru v ruke. To je tiež pravda, vieme sa dosať veľa konfliktom a ja viem aj povedať, že niektorí ľudia z toho vyslovne boja, akože že tancovať už na ulici alebo proste, že pred nejakými ľuďmi, lebo ten stage nám dáva určitú ochranu a ľudia vedia, že všetci, čo tam sedia a sú, to chcú vidieť a dávajú tomu priestor, aby to ukázalo, čo to má byť. Kdežto na ulici sa môžete stretnúť s priazňou, ale taktiež aj nenávisťou a je veľmi ťažké si niekedy povedať, či to risknete, alebo nie. Zas, ale druhá vec, je oveľa prístupnejšie urobiť cover na ulici, ako sa dostať niekam na stage. Máme tu samozrejme tieto kony a rôzne eventy, ktoré nám to sprístupňujú a sú inkluzívne, ale už také, že neviem, ako napríklad minulý rok, keď sme boli na Pohode alebo na Grape, tak tam už dostať sa, že je ťažká možnosť, že takto obrovské stage vlastne zažiť. Takže ľudia aj tak podľa mňa stále viac dbajú na tú show a možno si vystúpiť na tom publiku, lebo to dáva určitú formu adrenalínu a také, že cítiš sa ako idol na 3 minúty, lebo ľudia kričia, tlieskajú, takže z môjho osobného hľadiska, aspoň čo si ja všímam, tak ľudia viac dbajú na tú show asi ako na cover na ulici. Bianka, ty to ako vnímaš? Minimálne sama za seba, keď už Mám pocit, že asi mám trošku iný pohľad v tomto, tým, že K-pop je orientovaný viac na také tie fakt, že mladé generácie. Tak pokiaľ vôbec prídu na ten stage, tak to trošku aj trvá. Že nemyslím si, že sú také typy ľudí, že sa do toho len hodia a spodia, že idem. A nie je to tak jednoduché predsa. A chcem naviazať na tie TikTok challenge, že skôr na toto viac vidím, že sa sústredia, že natočia si nejaký referent pesničky na TikTok, lebo čo ak im to blow-upne? A vidina medzinárodného úspechu, hej? Celosvetového možno. Závisí. Takže takto s mladou generáciou. Ale ako to vnímam za seba, tak ja keď sa naučím nejakú tú choreografiu, tak keď už je to aj na vystúpenie, tak chcem si to zväčšniť nie len tým, že idem vystupovať, ale že už si to rovno aj natočím. A teraz som mala príležitosť sa priučiť od mojich ukrajinských spoločníčok, čo sme venemi. A oni to majú úplne na inej úrovni s tým, že úplne bežné u nich je robiť projekty a natáčania. Áno. Že tie videá vyzerajú už ako MVčka idolské. A mala som aj príležitosť si to zažiť. A bolo to úplne niečo iné. Nemyslím si, že to viem popísať, ale tam sa išlo naozaj do detailu. Čiže niekedy sa to ani nešlo určitá pesnička vystupovať, že vyslovene sme šli len natáčať, lebo sa nám to páči. Zohnali sme si kostýmy dopodrobná, niekedy aj viacero kostýmov a tam už sa riešia veci ako lokácie, make-up artisti, kameraman, fotografi a to je už úplne o niečom inom. Áno. Ďakujem za váš input. Veľa nám dal. Bohužiaľ sa nám kráti trošku čas, tak na záver by som bola rada, keby sa ešte trošičku viacej predstavíte, hlavne svoju činnosť, nazvime to shameless promotion, že čo robíte, kde vás ľudia môžu nájsť, lebo na začiatku sme povedali, že obaja vlastne vyučujete aj K-pop, tak možno keby mali ľudia záujem, kde, ako, kedy, čo, go for it. Môžeme promovať aj veci, ktoré sa len stanú. Pokojne.
Výborne. No, takže ja načnem asi trošku na tvoje presne, že som teda Oleg Kňazov, mám 21 rokov, toto je úplne nepodstatná informácia, ale tak hodím to sem, keď už tak. Som tu najmladší a som v tejto scéne asi aj, že najkratšie z to, čo sme za stolom. Každopádne som lektor a choreograf pre River Park Dance School, čo je vlastne najprestížnejšia tanečná škola na Slovensku, ktorá má až dosah do Európy. S tým, že tam vlastne vyučujem K-pop 3-krát do týždňa, kde môžete, je to vlastne forma open classu, čo znamená, že si môžete zaplatiť jednorázový vstup, naučiť sa nejakú choreografiu a tešiť sa z toho. Založil som taktiež aj prvú profesionálne vedenú a orientovanú K-popovú skupinu Crown, ktorá tiež funguje pod River Parkom, kde sme už aj, ako som spomínal, zameraní na showky, show eventy a vlastne šírenie tejto kultúry ďalej a do širšieho povedomia. A popri tomto všetkom tanci, choreografovaní a výučbe som taktiež aj taký menší event organizer alebo taký manažer eventov. Keby som už mal teda niečo povedať, akože tento podcast už možno aj vyjde, keď sa to stane, ale teda 17.2. máme K-pop Day 3, čo je tanečno-edukačná akcia, kde je veľa hostí zo zahraničia, ako aj zo Slovenska. Teraz toto je ešte, no keď to vyjde, už to bude známe, ale druhýkrát sa mi vlastne podarilo sem na Slovensko dotiahnuť prestížnych choreografov z Európy. Tentokrát to konkrétne bude Tarzan a Bom z One Million Dance Studia. Niektorých môžu poznať ako tanečníkov a choreografov pre BI, alebo teda Hanbina, kedysi z Iconu. Budú tu v marci, konkrétne 10. marca, takže tí, čo chcú, tak môžu sa tiež od nich niečo naučiť. V lete od 8. do 12. júla budem organizovať Idol Week, čo je týždenný K-popový tanečný kemp, kde bude aj špeciálny host z Korei taktiež učiť. A asi by som ešte použil iba posledné dve veci. 27. februára bude K-pop Gathering, ktorý organizujeme, čo je iba také malé stretnutie, ktoré bude vo Zbloku, kde môžete aj vy prísť, môžeme si pokecať, stretnúť sa. Bude tam hrať DJ Nuna a bude to jednoducho iba K-popová hudba v podniku, kde si môžeme všetci pokecať a stretnúť sa. No a na poslednú vec, asi takú, že na ktorú sa najviac teším tento rok, tak 21. júna budeme organizovať ako Crown Summer Show, čo bude vlastne prvé K-popové predstavenie na Slovensku, čo bude mať 90 minút, celý príbeh, tanečné vystúpenia, herecké vystúpenia. Bude to veľmi tematicky zamerané na príchod a vznik K-popu na Slovensko a jeho evolúciu v Koreji, ako aj na Slovensku až do budúcnosti. Takže tam vás tiež veľmi rád pozývam ako režisér a scenarista. Dúfam, že sa uvidíme. Super, tešíme sa. Pozerám, že máš nabitý Celý život. Nezabudni aj dýchať. Dýcham. Bianka, kde môžeme nájsť teba? Tak mňa konkrétne ako členkou Enemy Space, čo vlastne vytvorili sme ho ako priestor na rozvoj. Či už ide o tanečníkov, kreatívcov, máme projektovú zložku, eventovú zložku a taktiež tanečnú zložku. Organizujeme rôzne open klasy, viac menej teraz tak pop-up klasy, kvôli tomu, že väčšina sme študenti a je to vlastne od komunity pre komunitu na to vlastne na rozšírenie celkovo komunity a tým, že nás spája jedna spoločná vec a to je K-pop a korejská kultúra, tak aby sme sa cítili bezpečne a aby sme sa vedeli navzájom podporovať a keď tak prísť k novým kontaktom. Takže je to otvorené každému. Môžete nás vidieť, nebudem hovoriť konkrétne dátumy, ale zatiaľ open klasky, ktoré máme vlastne pod vedením rôznych lektorov a lektoriek, ktoré majú rôzne tanečné pozadia a neustále sa vlastne tiež rozvíjajú v tanci a vlastne potom ešte eventy, ktoré nechcem zatiaľ spoilovať, ale rozmýšľa sa o K-pop Random Dance Battle, ktorý ste už zažili vlastne v decembri, ktorý bol prvý, takže bude letná edícia, ktorá bude vonku a tak, dúfam, že sa pridáte a je to naozaj pre každého, či už pre všetky vekovky nerobíme rozdiely a ešte by som chcela poďakovať za pozvanie. Bola to sranda
A za mňa všetko. Ďakujeme aj my, že ste prišli. Veľmi si to ceníme, hlavne, že ste si našli ten čas, lebo naozaj nebolo ľahké zladiť 5 ľudí. A na záver ešte, ak by ste chceli vidieť aj nás možno, alebo sa dozvedieť niečo viacej o K-pope, Kóreji, zatancovať si možno na K-pop, tak my vlastne, ako už asi veľa ľudí vie, organizujeme rôzne menšie eventiky, vrátane parties. Jedna bude teraz 10. februára, čo bohužiaľ dovtedy táto epizóda nestihne výsť. Ďalšiu ale plánujeme na apríl a v júni, konkrétne 8.9. bude festival Fenejža, kde si budete vedieť či už pozrieť alebo vyskúšať tanečné vystupovanie, K-pop. Budú tam prednášky, workshopy a všetko, po čom len vaše srdce pišti, nie len korejského zamerania, ale aj japonského a iných krajín azijských. Tešíme sa na vás a nájdete nás na Instagrame alebo na Facebooku pod fenejža.events.